Dobrý deň, vážení kolegovia, milí žiaci. Dovoľte mi, aby som sa vám na začiatku nového kalendárneho roka prihovorila. Som veľmi rada, že sme sa po vianočných prázdninách opäť vrátili do školy. Dúfam, že v nej aj čo najdlhšie zostaneme. Prajem vám všetkým veľa zdravia, požehnania, pokoja, úsmev na tvári a nech tento rok nový, rok 2022, je pre nás všetkých ešte lepší ako ten predchádzajúci. Hlavne nech je zdravší. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj tejto škole všetkým, ktorí ju navštevujú, i s duchom tvojim. V období okolo Sviatku Zjavenia Pána, nazývaný aj Traja králi, býva zvykom požehnávať príbytky. Táto obyčaj pochádza ešte zo stredoveku a má veľký duchovný význam. Požehnaním domu, ale aj kancelárie, nemocnice, školy či inej stavby vyjadrujeme, že daná budova chce byť spájaná s pôsobením Božej milosti. Teda, že všetko, čo sa v nej bude diať, chce byť na Božiu oslavu. Ten, kto si dá požehnať svoj príbytok, zasvecuje ho Bohu a zároveň vyjadruje, že v tomto príbytku chce žiť so svojimi blízkymi v duchu kresťanstva, v láske, porozumení a modlitbe. Po Vianociach pán dekán požehnal aj našu školu. Modlíme sa. Pán Ježišu, Ty si naša sila, nádej v rozličných útrapách. Zhľadni na týchto svojich služobníkov, ktorí navštevujú túto školu, na svojich učiteľov, žiakov. Žehnaj ich a udel im dar sily, by vedeli trpezlivo znášať ťažkosti školského života a spolu s modlitbou ich prinášali Bohu ako duchovnú obetu za spásu ich príbuzných, za šírenie Tvojho kráľovstva. Zachovaj vo svojej láske a milosti a naplnej im svojou radosťou, ktorá bude úplná v nebi, bo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Kde sú zhromaždení dvaja alebo traja v Kristovom mene, tam je Kristus medzi nimi. Spolu s ním teda preniesme svoje prosby nebeskému Otcovi. Nebeský Oče, zachovaj všetkých, čo v tejto škole, čo túto školu navštevujú v zdraví a milosti, v pokoji, v čistote a vo vďačnosti. Prosíme ťa, vyslyš nás. Posilňuj našu vieru, upevňuj našu nádej a zveľaďuj našu lásku k Tebe. Prosíme ťa, vyslyš nás. Daj, aby sme sa navzájom znášali a odpúšťali si, ako nám káže náš Pán Ježiš Kristus. Prosíme ťa, vyslyš nás. Udeľ našim zosnulým príbuzným večnú radosť v nebeskom domove. Prosíme ťa, vyslyš nás. Na príhovor našej patronky Žofie Bosniakovej nech Pán Boh ochraňuje našu školu. Prosíme ťa, vyslyš nás. A teraz sa modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zo zlého. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska je medzi nami. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji. Bohu vďaka. S úsmevom a dobrou náladou požehnal pán dekán celú školu a v každej triede poprial do nového roka Božie požehnanie a aby sme sa vedeli tešiť a radovať zo života. Stierače zapnite. Pán Šulko, môžeme obísť. Veľká noc? Veľká noc? To je čo chvíľa? Počkajte, musím vlastne tu sa postaviť, aby ste ho videli. Decka, vy vlastne tento rok už končíte a nech tá škola pre vás je nejakým požehnaním. Rodičia, ktorí vás priviedli na krst, tu máme pani učiteľky, už vlastne sú mami, oni vedia, že tam slubovali, že aby ten život, váš život, aj vaši rodičia to tak slubovali, že bol im na radosť a svetu na osoch a vám na spasu. Tak naozaj sa snaží, aby si mali radosť zo života, aby sa radovali zás rodičia, učitelia. Aby ten váš život si tak sami mohli povedať, že vám bol naozaj doslova zmysluplný, že bol na spasu, že bol svetu na osoch.
Hej. Aby ste boli naozaj svetu na osoch. A pôjdu do ďalšej škôl a tie ďalšie školy budú takisto, dúfam, že pre vás požehnaním. A takisto potom pôjdete počase, že naozaj to bola radosť tej školy byť. Tak nech vás majú učitelia radosť, radosť rodičom a naopak, vy máte radosť učiteľov. Nech sú aj oni vás pre vás požehnaní. Dobre? Tak do nového roka nie vás naša patronka Zsófia Bosňáková a na príhovoru Pána Boha nie vás sprevádza, Pán Boh ochraňuje, požehnáva, aby si mali radosť zo života. Nádej vám napíšem zvonka. Majte sa pekne. Ináč skôr sme na vás zabudli. Som vám ukradol pani triednu a vyšli do zborovne a potom sme sa zháčili tu na chod, sme sa vrátili. Ale sa hovorí, že to najlepšie nakoniec, takže... To majte sa pekne, držte sa. Ako to vám dáme? Tuto to dáme. No, čo sa dá robiť? Malá trieda, malý nápis. Počas požehnania sa stali aj úsmevné príbehy a zistili sme, že škola má vlastne dvoch školníkov. Školníka a duchovného školníka. Tak, sa teším z vás. Ja počúvam, ale viem, že vy ste školník. Nerozumel som ti? Ja posúkam, viem, že ste školník. Máš školník. Jaj, školník? Jasne, ja som to aj školník. Ja som taký duchovný školník, máš pravdu ináč. Pozdravím pána školníka. Ja som tiež školník, ale taký duchovný, vieš? Majte sa pekne. Školník, no. Dobre, ideme ďalej. Pri požehnávaní priestorov pán dekan nášho školníka aj preskúšal stroj kráľových vedomostí. No veď sami posúďte, ako dopadol. Kde máte dažníky? Jako to? No, kde máte tie dažníky? Ja vás tu Pán Boh aj v novom roku ozaj požehná a ochraňuje, aby ste žili v radosti, spokojnosti. Ale my zatiaľ áno. Kde čo to znamená? Vy ste tu starší, by ste to mali vedieť. Čo to znamená? 2022, to je 2022. Gašpar, a to není Gašpar, to je... Nie, to znamená Gašpar Marišku Boskal 2022 krát. Ale nie, pojdeme ešte ďalej, už keď to... Už to. Niekdy sa píše tam G, Gašpar Marišku Boskal. Ale ja som tam napísal C, lebo aj dva významy to má. Ten druhý tak častejšie sa používa, hoci v našich končinách skôr to G píšeme, a to C znamená Christus, mansionem benedicat. Nech Kristus žehná tomuto príbytku. Takže nech vám tu naozaj Kristus žehná tomuto príbytku. A ste to vždy tak, ako ste tu vždy v radosti, naozaj tak ste si rozumeli všetko, aby ste boli spokojní tu na... Dobre? Tak nech vám tu naozaj Kristus žehná tomuto príbytku, tejto, poviem, tejto dielni. Hej. A musím... No a školníka musím pochváliť, bo prišiel som hore ku štvrtákom a štvrtáci mi povedali, sa pýtali, že kto to je. Viem, hádajte. A on povedal tam jeden, povedal, že školník. Povedal, že som školník. Viem, som školník, ale taký duchovný školník. No. Takže sme tu, Jožko, sme tu takí kolegovia. No. Jeden je školník a druhý je duchovný školník. Ale je to v podstate tak. Je to v podstate tak. No. Bo vy tiež opravujete, ja to tiež opravujem. Takže ste videli, nová funkcia, to je duchovný školník. No? Psychológia. Takže majte sa pekne, držte sa. S Pánom Bohom. Každoročne takto požehnávame túto školu, aby aj v tejto škole na príhovor našej patronky Zsófie Bosňákovej Boh nám naozaj žehnal. V tejto škole sme cítili takú Božú náklonnosť, že Boh nás je tu pri nás. Sme žili v radosti, žili v porozumení, aby sme si odpúšťali. Sme cítili, že Božia milosť je naozaj tu s nami. A teda je toto požehnanie je pre nás naozaj takým prínosom do každodenného života, ktorý tu budeme v škole počas celého roka naozaj prežívať. A nech Pán Boh
a Žofia Bosňáková sprevádzajú, ochraňujú túto školu. Pochválen buď Ježiš Kristus.